Silvestrovské hádanie. Veľmi sa to nerozťahuje. Okorení, moderátorská zámena. Aj sa kočiš červenilo. A vie aj Mišo, čo viete vy. Takže mám nie, alebo mám áno. A čo ja viem? A návšteva mistra Bína. Tak je to človek? Človek. Poznáme ho, áno. Jej. Je to herec? Aj, áno, všetko? Aj. Všetko? Takže ako tri v jednom? Aj štyri. Ak tomu veríš, tak nedaj si to vziať. Ja tomu verím, verím, verím. Ak tomu veríš, s tou nádejou chod spať. Silvestrovské inkognito. V útorok o 20:35 na Jojke.